Ahojte, ja vás aj dnes vítam na mojom YouTube kanáli Balance. S blížiacim sa sviatkom Dňa žien, ktorý sa oslavuje nielen na Slovensku, ale na celom svete, prichádzam aj ja s inšpiráciou, ako môžete potešiť vašu nežnejšiu polovičku. Dnes si totiž budeme pripravovať retro palacinky, plnené čokoládovo-orieškovým krémom so šľahačkou a ovocím. A na prípravu takýchto palaciniek budeme potrebovať mlieko, špaldovú hladkú múku, vanilkový cukor, kypriaci prášok, 2 vajíčka a štipku soli. Ďalej budeme potrebovať čokoládovo-orieškové pralinky, smotanu na šľahanie, posekané vlašské orechy, čučoriedky a maslo. Na záver videa mám pre vás pripravenú aj súťaž, pretože čo by to bol za sviatok bez poriadnej dávky čokolády. No ale teraz sa už poďme pustiť do práce. Začneme prípravou palacinkového cesta. Pol litra mlieka si dáme do misy. Rozbijeme k nej 2 vajíčka. Pridáme štipku soli, vanilkový cukor, polku balíčka kypriaceho prášku, a všetko rozmiešame. Na záver začneme pridávať po malých častiach aj múku, tak aby sa nám vytvorilo liaté cesto. Takto pripravené cesto necháme odležať v chladničke aspoň pol hodinu. Po pol hodine si na panvici rozohrejeme maslo. Pridáme zhruba za 1 varešku cesta a palacinky opekáme z každej strany. Ja som si vymyslela trošku originálne plnenie palaciniek. Nepoužijem klasickú čokoládovú natierku ani lekvár, ale takéto pralinky, ktoré som si poprekrajovala na menšie. Palacinku nimi naplním a zrolujem. Kým sa nám dopečú zvyšné palacinky, my si zatiaľ vyšľaháme šľahačku. Ja používam 40% priamo z chladničky. Pridám k nej aj vanilkový cukor. Pripravenou šľahačkou ozdobím palacinky. Vrch posypem orechami. A čučoriedkami.
takto vyzerajú palacinky plnené čokoládovo-orieškovými pralinkami, dozdobené šľahačkou, orechami a čučorietkami. No a ja by som rada potešila jednu z vás a preto som si pripravila súťaž o takéto čokoládovo-orieškové pralinky. Súťaž bude prebiehať na mojom Instagrame, kde budú zhrnuté aj jej podmienky. Link na môj Instagram nájdete v popise tohto videa. No a to je na dnes odo mňa všetko. Ja sa na vás teším už niekedy na budúce, no a nezabudnite, ak sa vám moje videá páčia, prihláste sa na odber a podporte tak môj YouTube kanál.